Dnes si ukážeme OOP program, systém rezervovania letov a povieme si, prečo je tento program lepší ako urobenie nejakej hry. Možno sa pýtate, o čom tento celý program je. Tento kód predstavuje jednoduchý systém rezervácie letov implementovaný v jazyku Python, čo vlastne to je robené v Pythone, používa princípy objektovo orientovaného programovania, to je tá skratka OOP. A úlohou tohto programu je vlastne spravovať lety cestujúcich a rezervácie na týchto letoch. A teraz si urobíme podrobné vysvetlenie každej časti kódu. Prvú metódu, ktorú tu máme, je trieda let. Táto trieda reprezentuje let s atribútami, ako je číslo letu, pôvod, destinácia, celkový počet miest a aktuálne dostupné miesta. A taktiež uchováva zoznam cestujúcich, ktorí sú rezervovaní na tomto lete. Metódy, ktoré sme použili v tejto triede, je rezervovať miesto cestujúci. Rezervuje miesto pre zadaného cestujúceho na lete, ak sú ešte miesta k dispozícii. Ďalej máme zrušiť rezerváciu, tiež pre cestujúcich, a zase zruší rezerváciu pre zadaného cestujúceho na lete. Potom máme zoznam cestujúcich, tam sa zase zobrazí zoznam všetkých cestujúcich, ktorí sú momentálne rezervovaní na tomto lete. Potom máme str a to poskytuje textovú reprezentáciu letu, ktorá zobrazuje jeho číslo, pôvod, destináciu a aktuálny stav dostupných miest. Ďalej máme triedu cestujúci. Úlohou triedy cestujúci je predstavovať základného cestujúceho s atribútmi, ako je meno a číslo pasu. Pri tejto triede máme podtriedy bežný cestujúci a VIP cestujúci. Úloha podtriedy bežný cestujúci, táto trieda dedí od cestujúci, od tej triedy, a pridáva ďalší atribút, číslo vernostného programu, ktorý predstavuje číslo vernostného programu cestujúceho. A úloha podtriedy VIP cestujúci. Táto trieda tiež dedí od cestujúci, tej triedy, a obsahuje atribút prístup do salónika, ktorý identifikuje, či má cestujúci prístup do salónika, a týmto vlastne potom v programe vieme zistiť, pokiaľ ho spustíme, či daný cestujúci má to VIP alebo nie. A to sa zase ukazuje true alebo false. Ďalej máme triedu rezervačný systém a táto trieda vlastne spravuje zoznamy letov a poskytuje metódy na pridávanie letov, rezerváciu miest, zrušenie rezervácií, zobrazovanie letov a hľadanie letov z bodu A do bodu B. A na konci si už len pozrieme príklad použitia, kde je vlastne všetko nahádzané a sú tam všetky parametre a to je vlastne absolútne všetko z programu. A keď to spustíme, tak toto je výsledok. Vidíme tam pridané lety, rezervované miesta, aktualizované informácie o letoch, zoznamy cestujúcich na tom danom lete teraz a ešte len tých, ktorí prídu. Máme tam, kto zrušil rezerváciu, aktualizáciu po rezervácii a vyhľadávanie letov z destinácie A do destinácie B. A prečo vlastne je tento program z môjho uhla pohľadu lepší ako urobenie hry? Počul som od niektorých, čo robili hry, počul som, že niekto robil hada a rozmýšľal som aj ja nad tým, že urobím hru. Ale keď sa na to pozriete z celkového hľadiska, had, hoci čo tam pridáte, tak veľmi tú hru nemáte o čo rozšíriť, lebo princíp tej hry je stále len had, ktorý zbiera ovocie. Tento program ale mne začal ako veľmi krátky program, kde boli len úplne najviac základné veci. No potom, čím dlhšie som nad tým rozmýšľal, tak mi prišlo, že pre cestujúcich dať podtriedy bežný a VIP cestujúci bude o dosť lepšie, ako tam dať len proste čisto cestujúci. A tento program sa dá expandovať a dá sa urobiť viac komplexnejším. Pričom mi príde, že urobiť hru, nedá sa to viac nejako rozširovať, alebo dá, ale a pri edite som sa nad tým zamyslel
a možno to vyznelo tak, že chcem nejako ponížiť ľudí, ktorí urobili hru. To vôbec nebolo to, čo som tým chcel povedať a skôr som to mohol povedať tak, že nie každý ocení tú hru a hlavne aj na nejaké portfólio niekde, tak pokiaľ to nie je do nejakej spoločnosti, ktorá sa zaoberá hrami, tak to veľa ľudí neocení. Len o dosť málo a hlavne pri takých veľmi basic hrách. A toto bolo všetko z môjho vysvetľovania môjho programu. Dúfam, že to je dostačujúce a na prípadné otázky ohľadom toho programu zodpoviem, pokiaľ niečo bude.